Kľúčom ku kvalitnému a pohodlnému bývaniu je správna tepelná izolácia. Drevovláknitá flexibilná izolačná doska od firmy Tepore je tým najlepším riešením. Rýchlo, jednoducho a ekologicky. Tepore, izolujte zdravo. V piatok 27. júna navštívil Pohorelú vzácny hosť. Simeon II. Saxe-Coburg-Gotha, vnuk bulharského cára Ferdinanda I. Ten mal ku Slovensku vrúcny vzťah a v nemalej miere sa zaslúžil aj o rozvoj tohto regiónu. Prakticky, keď pán Ferdinand prebral Bane a Huty na hore Hroní, tak začal vysoko rozvíjať technológiu spracovania ocele, tyčového a dvacovaného železa, koľajnice pre železnice a prakticky celý Horehron a celé Slovensko je týmito koľajnicami, bolo teda ako vybudované v tejto dobe. Pán Simeon Saxe-Coburg-Gotský, náš bývalý premiér v rokoch 2001-2005, navštevuje teraz po 10 rokoch Slovenskú republiku. Cár Simeon prišiel do Pohorelskej maši aj so svojou manželkou. V tunajšom kostole svätého Filipa sa v roku 1911 konala birmovka súrodencov jeho otca Borisa III. Ako vníma Simeon túto návštevu a miestnych ľudí? Bol som vedený živým záujmom. Po stretnutí a privítaní s tunajším obyvateľstvom sa stala návšteva Slovenska pre mňa hlbokým a emotívnym zážitkom. Ako vnímate osobnú návštevu vnuka Ferdinanda I. v tejto oblasti? Tak to je ako nevysloviteľný deň a veľký zážitok pre toto Horehronie, na ktoré sa zabudlo a príde takáto silná osobnosť, ktorá je spätá cez svojich starých rodičov, prarodičov s týmto našim Horehroním. A je veľká škoda, že mu môžem už ukazovať iba to, čo sú skoro pozostatky tých koburgovských železiarní a to, čo jeho rodina vybudovala. Simeon si prezrel miestne sídla, v ktorých jeho starý otec pri návštevách Slovenska prespával. Sami môžete vidieť napríklad ešte tento kaštielik, ako slúži, aspoň že pre tie choroby, ale táto budova, napríklad to chátra. A my si od tejto návštevy nesľubujeme finančné dary alebo dačo také, ale skôr, že sa spropaguje tento región a do budúca nám to pomôže k tomu, že možno sa dostaneme ďalej v cestovnom ruchu. Deň pred návštevou Pohorelskej maše zavítal Simeon II. Do svätého Antona, kde jedna základná škola bola pomenovaná práve po jeho starom otcovi. Na záver sme cára Simeona poprosili o jeho odkaz mladým ľuďom. Pre mňa, nakoľko som už v pokročilom veku, nie je jednoduché odovzdať mladým moje posolstvo. No isté je, že mladá generácia musí poznať svoje dejiny, svoju históriu. V tomto zmysle budem vďačným poslom odkazu o histórii tohoto regiónu. Som presvedčený, že len tí, ktorí dobre poznajú svoju históriu, môžu suverénne budovať budúcnosť. Dajme jasné predstavy za minulú, to je gľadná predsa suverénne.